Pandémia koronavírusu prispieva k vyššej celkovej hrubej miere úmrtnosti na Slovensku. Podľa Štatistického úradu Slovenskej republiky vzrastla úmrtnosť na sklonku roka 2020. Vo viacerých krajoch zomieral každý 11. až 12. žijúci senior. V dôsledku zvýšenej úmrtnosti musia pohrebníctva posielať až o polovicu viac objednávok na dodanie truhiel ako zvyčajne. Výrobcovi truhiel Kamilovi Kubíkovi zo Sučian v októbri stačilo na uspokojenie trhu vyprodukovať 1000 truhiel mesačne. Dnes ich potrebuje najmenej raz toľko. Posledných 5-6 mesiacov máme zvýšené objednávky zhruba o 50%, aby sme zareagovali na zvýšený počet objednávok. Okamžite sme reagovali zvýšeným počtom zamestnanosti ľudí, optimalizovaním výroby a samozrejme masívnymi nadčasmi. Zhruba sa jedná o 20% sme prijali zamestnancov viacej, ako máme. Veľký nárast objednávok prichádza aj zo susedného Česka. Slovenské truhly sú však žiadané tiež v Belgicku, Holandsku a Nemecku. My dlhodobo 50% produkcie vyvážame na západné trhy a 50% produkcie ide na slovenský trh. A hlavne, že sa orientujeme na kvalitu a na ekológiu, sme zameraní od lakov, lepov, všetko len ekologické truhly, drevené. Vzhľadom, že sme firma, ktorá je materiálová a technologicky zabezpečená, zatiaľ to zvládame s odsťou. Spomedzi 8 krajov Slovenska v roku 2020 vyššiu hodnotu hrubej miery úmrtnosti, ako je slovenský priemer, vykázali 4 kraje. Nitriansky kraj, po ňom nasledoval Trenčiansky kraj, Banskobystrický a Trnavský kraj. Počet nahlásených úmrtí Slovákov v dôsledku COVID-19 predstavuje k 11. marcu 8146 obetí. Najviac prípadov pripadá na Prešovský kraj.